Dobré Janko, začína sa trip v Dolomitoch, ktorý snáď dobre vyjde, nie ako tie dva minulé. Extrémna zima. Jak to ti spalo, Maťko? Dobre, lebo som nespal s tebou. Sme hore na Trečime, dali sme si krátke raňajčky. Pred nami sa už nachádza úžasná scenéria. Tento trip do Dolomitov sa hodí ako riť na šerbel, lebo vo štvrtok som si bol vyzvihnúť novú FX3, na ktorú teraz natáčam. V tomto videu si dáme, že to najlepšie z Dolomitov a zároveň prečo som si kúpil práve FX3. Ľudí je teraz na Trečime extrémne veľa a my, jak takí praví slovenskí turisti, sme sa vydali o 10:00 na túru okolo Trečime, ale to čisto iba preto, lebo ideme robiť content po obede, tak teraz si to chceme trošku tak pozrieť a potom prídu tie bomby, ktoré všetky natočíme. Keď sa čudujete, že ako vznikajú naše videjka, tak je to nejak takto, že ak traja úplný primitívy, no, sa tu režirujeme, ale v konečnom dôsledku to vyzerá dosť dobre. No však ale vyzeráš, ty kamo, ty sa dáš jak... Čo ideš? Prvý deň, brachu, prvý deň. 11:30, tlak mám 800. Všetko najlepšie. Sme kúpili asi 18 buchtičiek a Anton všetky zežal. Poďaj. Jaká bola tá polievka, Bráško? Dosť dobrá, za 10 €, čo by si chcel. Smerujeme na západ slnka do Casadina de Mizorína, alebo nejak tak sa volá tá výhliadka. Cesta k tomuto je akože dosť sketchy, ale ten výhľad bude stáť za to. Strašné bangre tam porobíme. Sa nám zmenili plány, ako vidíte, je extrémna hmla, takže rozmýšľame, že čo spraviť, ale nechápem, ako som sa mohol, že spáliť, no že mám červený ksík, jak paprika. To je dobré, ne? Kámoško, to jak vyzerá s tou bielou bundou? Rod. Takže spravili sme toho mŕte za jeden deň a hlavne sa musíš baviť. To bude jaký falešný. Kámoši, toto je krásna vec na cestovaní a na tom, čo my dva aj s Antonom ešte robíme, je, že myslíš si, že sú na hovno podmienky, a potom akože ti príde nápadík, že Máško, vyleďme nad mraky. Nad oblaky. Kámo, najlepšie zábery. Thinking out of the box, man. Extrém, fakt. Dobré ránko, nachádzame sa nad Cortinou, čo je vlastne také miestečko v strede Dolomitov. Tu spali chalani. Ja som spal tu v aute. Dneska to nevyzerá na úplne, že je také ideálne počasíčko ako včera, ale skúsime z toho vyťažiť čo najviac. Poď už! Zidem.
V Cortine sa v 2026 budú konať olympijské hry. Akože mŕte malé mestečko, čiže som zvedavý, ako to zvládne ten nápor ľudí. Keď sa pozrite na tú architektúru za mnou, tak to je extrém, napríklad aj tu na toto. Poďme kúpiť vodu. Horský priechod Passo Giau. Nevyzná sa v tejto taliančine, aj keď by som sa veľmi chcel naučiť. Je tu za nami a je to hneď nad Cortinou, takže krásna vecička, keď iba niekde lyžujete. Anton už na nás kričí, že poďme točiť. Strašná vychytávka na Mavicu 3 Pro, ktorý som teraz lietal, je, že pri horách kompresia obrazu je to neuveriteľná a som v páži z toho, že ako to vyzerá. Baterka sa vybila v kľúčiku, takže trošku je to ošemetné vždycky, keď štartujeme, ale ideme. Po nociach stávaných bez sprchy, konečne sme na hotelovej izbe. To musím že zacenzurovať toto všetko. Taká cenzúra, ty kokos, že dovidenia. Kokos, čo by skončil normálne, že vo vedľajšej izbe. Všetko je to, bráško, Tetris. Môžeme ísť? Poďme. Čo si treba uvedomiť pri tom, keď natáčate content, je to, že všetci ľudia, akorát sme teda na Lago di Carese a Lago Caresa iba, ne? Vlastne. Di Caresa? Caresa? Všetci ľudia tu nakráčajú okolo jedného jazierka, ktoré je že takéto, ale my sme si našli tento lesík. Takže ideme porobiť nejaký contentík, že Anton? Výrelíky, všetko. Ideme sa tváriť, že... Výrelík? To mi vypadol telefón, gate, nemám one, ticho, nemám opasek. Dobre, poď Anton, počkaj. Poď, bež. Dobre. Počkaj, lebo tá tapulo môže prísť. Dobre, ty si niečo ukradol. Ja meter nájdem. Takto, aby som povedal, takto maličko. Vlogujeme na FX3, vieš. A prečo? Počúvaj, si to môžeme dovoliť. Toto stopuješ, že najdrahšia kamera z tohto celého setupu. Raz, dva, tri, 4, 7 kamer tu máme. 7. Tak. Poď. Rúšim ekosystém. Tak to natáčame, tu nás ľudia pozorujú. Kus medveď. Trinem tam takého grizzlyho v lese. Už vidím ten prvý komentár pod videom, že kokos, čo toľko utekáte? No. To dobre vyzerá. A beží a poď. Za nami je lanovka na Sečedu, ideme hore, prespíme tam a snad nám vyjde počasíčko a bude to fajnové. Toľko kamer, že neviem, že čo si mám vybrať, ale idem ešte niečo zeditovať, vieš čo myslím? To, čo tu aktuálne stvárame, je úplne že neuveriteľné. Ja, akože tieto momenty, to, prečo žijem, prečo robím to, čo robím, je to úžasné. Milujem. Slavče, 2500, vôbec tu nefúka. Extrém. Katalógové počasie na Úplne dokonale. Nadvihni ho. Tam postavený, ideme trošku porobiť kontentík ešte.
Dnešná noc bude dobrá. Sme ready na správanie si večerí pod CCDou. Je to úplne, že lifestyle a glusk. Urazil. Robíš takú fotku. Dobre, už ťa ľúbim. A moši, 3 špinavé mená sú v stane. V jednom. Urobili sme neuveriteľnú fotku. Večernú. To je presne to, že ostatní bežní ľudia, čo tu sú, spia. kde iní končia, Tak my... 3 špinavé mená začínajú. Je to tak. Ideme šať pivenko. 5:30 budík, sečera, východ slnka. Ja som nič nepovedal. Bude to masívne. Nič nepovedal, ale som musím vysprkať tento soplík, čo tu mám. Ideme ráničko. 5:30. Východ slnka. Ideme na to. Sme pripravení, ale vôbec sa nám nechce. No, to nie je Dávaj. pripravený teda vôbec. Sme zbalení, náš provizorný kemp je uprataný a pokračujeme ďalej v objavovaní Dolomitov. Čakajú nás posledné 2 destinácie a dneska smerujeme domov. Ako som spomínal na začiatku, tak do Dolomitov sa mi podarilo zobrať FX3, ktorá mi len tak prišla. Za týždeň, čo ju tu používam, som si uvedomil niekoľko plusov, ktoré mi vlastne na S3, ktorú som mal predtým a vlastne ešte stále mám, chýbali. A to je úplne že základná vec. Celé to telo je lepšie prispôsobené na video ako na fotku. S3 je proste že hybridný foťačík, ktorý je skôr prispôsobený podľa mňa fotke, má super videoschopnosť. FX3 je v tomto dokonalá, že vlastne máte tu tlačítko na ISO, white balance, všetko. To, čo mi chýbalo pri niektorých dokumentoch, ktoré som točil, že hneď si stlačím a zmením, čo potrebujem. Ďalšou super vecou sú ľudky, ktoré nemusíte mať už iba v monitore externom, ale môžete si ich dať priamo do FX3, čo je strašne super, že v tejto cenovej kategórii sa dajú dať už ľudky priamo do tela, lebo väčšinou to máte v kamerách, ktoré sú 6000 a viac. Najprv som si myslel, že si kúpim FX6, lebo bolo to proste že mŕte veľké cinematelo a všetky tieto veci. Sám som potom tak vnútorne túžil, lebo som si myslel, že keď budem mať FX6, tak budem konečne akože videograf. No ale uvedomil som si, že FX3 má oveľa praktickejšie telo a viac využiteľná a ten čip je tam úplne ten istý. A teda ďalšou vychytávkou je praktické telo FX3. Super vychytávkou, čo som ešte nevyskúšal, ale v dokumentoch, ktoré budem natáčať tento rok, určite využijem, je, že audio handle vám dáva viac ako 2 kanály audia, čo pri S3 není možné. A tým pádom môžete mať backup, môžete mať nejaký safety channel, môžete mať jedného človeka nakablovaného a môžete mať zároveň aj externý mic. Úžasná vychytávka pri zaznamenávaní zvuku. Týchto zopár vecí som si teda všimol na FX3 za krátky čas, čo mám k dispozícii, ale ideme si ďalej pozrieť Dolomit. Vyzerá, že celý náš trip zakončíme krásnym kúpaním v Trojci. Našli sme jedno jazero, kde sme už s Miňom boli pred pár rokmi. Trošku sa pazušky si vymáchať vo vode. Akurát som doletel s dronom, taký záverečný let tohto tripu. Kamoši, pozrite sa na túto nádheru. Úžasný západ slnka. Ďakujem, že ste si toto videjko pozreli, my si ideme spraviť večeru, ideme cestovať domov, 6 hodín, ty kokos, dúfam, že to zvládneme. 7:30 večer a čaká 6 hodinová cesta. Díky, že ste toto všetko pozerali, dúfam, že FX3 a Dolomity sa vám páčili. Vidíme sa na budúce, nezabudnite dať komentárik, like a pošlite toto videjko vašim kamošom, keď ich to môže zaujímať. Vidíme sa na budúce, čaute.